Vitajte naspäť u ďalšieho videa. Dneska si preberieme texturovanie. Naposledy sme si hovorili niečo o pridávaní materiálu na náš objekt, dneska už pokročíme o level vyššie, to znamená ukážeme si, ako konkrétnu textúru už vymaľovať. Už nebudeme pridávať nejaké farbičky len na jednotlivé plény, ale budeme si to už podľa vlastného vkusu, podľa vlastnej potreby maľovať. Takže ako prvé vymažeme túto kocku a poďme si vymodelovať náš objekt, na ktorý chceme maľovať túto textúru. No, a rozhodol som sa, že si vytvoríme jednoduchý hríbik, je to jednoduché na modelovanie, precvičíte si nejaké základy. Čiže najprv, čo potrebujeme, je vytvoriť hlavičku hríbika, čiže keď mám túto sphere, prepnem sa do edit módu, zarovnám si pohľad a označím ho zo všetkých strán. Ale pozor, vy keď to označujete v jednom pohľade, tak sa vám označia iba viditeľné strany, viditeľné vertexy. Čiže ja si zapnem tzv. X-ray mode a vidíte, že teraz vidím skrz objekt. Teraz keď to zarovnám a označím, tak sa mi označili všetky vertexy vpredu aj vzadu. Teraz pomocou S-ka zmenším nožičku, dám ju takú užšiu, pomocou grabu a posunutia hore ju posuniem hore, pomocou Ečka ju extrudujem, vidíme, že už mám nejaký hríbik, ešte pomocou loop cut si pridám zo pár čiar, super. Vidíme, že mám hríbik. Ešte by som trošku bral, aby táto spodná časť hríbika nikdy nebýva takto rovná, aby sme ju troška záhli a zhrubšili. Na to môžeme použiť napríklad tzv. Proportional editing, ktorý spraví to, že namiesto toho, aby sme ťahali jeden vertex, ktorý máme označený, tak budeme ťahať celé, vidíte taká lupa, keď zapnem teraz G alebo S, to je jedno, tak budem vlastne ťahať celú zasiahnutú zónu. Vidíte, že teraz to zmenšujem, zväčšujem. OK, takže si ten hríbik trošku natiahnem, aby nebol úplne taký symetrický. A super, to nám na začiatok stačí. Aby sme mohli začať maľovať textúru, potrebujeme sa prepnúť do menu Texture Paint. Tu je už obrazovka rozdelená na dva. V ľavej časti vidíte, kde bude v budúcnosti tá moja 2D textúra a v pravej časti vidíte tento 3D model. 2D textúra znamená, že vlastne vezmem povrch tohoto môjho 3D objektu a rozbalím ho do tejto 2D textúry. Je to niečo, ako keby ste zobrali kôru pomaranča alebo mandarinky a rozbalili ju na plocho. Takže vznikne vám z toho nejaký tvar. Prvé, čo potrebujeme urobiť, je pridať nášmu 3D modelu materiál. Dobre, pridali sme nejaký materiál, prepneme si, aby sme videli farby. OK, super. Už máme teraz ten hríbik. Druhé dôležité, čo potrebujeme pridať, je vlastne súbor tej textúry. Potrebujeme pridať ten obrázok, potrebujeme pridať textúru, na ktorú sa bude pridávať tie naše farby. Čiže dal som Create New Image, napíšem hríb, rozlíšenie nám stačí 1024x1024 a ako pozadie dám farbu, najpoužívanejšiu farbu, čiže bude to tá noha, tá bude nejaká taká tmavšie sivá trošička, super, alfa kanál teraz nepotrebujeme, New Image. V tejto chvíli už sme vytvorili textúru a teraz na ňu potrebujeme ten náš hríbik rozbaliť, čiže kliknem naspäť na hríbik, idem do edit módu, Ačkom si označím všetky vertexy a teraz potrebujem túto textúru rozbaliť, čiže možnosť je buď kliknem na UV a dám Smart UV Project, kliknem, pýta sa ma pod akými uhlami, nechám to tak ako je a dám Unwrap. A teraz vidíte, že tá textúra toho nášho hríbika sa mi vlastne rozbalila podľa určitých pravidiel na túto moju 2D plochu, na túto moju 2D textúru. V tejto chvíli by som už teoreticky mohol začať na ten hríbik maľovať. Pozrite sa, že tu už vidím, že proste maľujem nejakou farbou, ktorú si vyberiem, ale vidíme, že na tom hríbiku sa to neprejavilo. Je to z toho dôvodu, že ešte v móde Shading nemám pripojený tento obrázok na materiál hríbika. Takže prepnem sa do Shading módu na chvíľku a tu už mám ten môj materiál vytvorený. V tejto chvíli potrebujem pridať image, čiže buď pôjdem takto na Add Textures,
na Add Textures, Image Textures, alebo skratka je Shift A. Môžem aj začať písať. Image Textures, kliknem, pridám a prepojím Color, kliknem na Color a ťahám ju do Base Color. OK. V tejto chvíli už mám priradenú image textúru obrázku, ale ešte musím vybrať, ktorá je to. Čiže vyberem hríb a v tejto chvíli už to mám vybraté. Teraz sa vrátim naspäť do Texture Paint. Keď už začnem maľovať, tak sa mi to priamo prejavuje na mojom obrázku. Čiže už viem maľovať ten objekt tak, ako ho viem maľovať na tejto 2D textúre, tak ho viem priamo maľovať aj na tomto objekte. Vidíte, že si viem vymaľovať hlavičku. Vrátim sa trošku späť. Dobre, takže teraz, keď to už mám, tu hore si môžem určiť, aký typ štetca chcem. Teraz mám maľovanie, silné vlastne, ale môžem použiť rôzne filery alebo maskovanie, aby som si neprekrýval miesta, ktoré nechcem. Po prípade eraser je vlastne mazanie textúry, kompletné mazanie. Máme tu rôzne módy. Máme tu napríklad také rozostrenia. Môžeme si to niekedy, možno v budúcom videu sa ku tomu vrátime, čo znamenajú jednotlivé položky. Čiže ja si nechám teraz Paint Hard a vyberem si farbu, napríklad vrch chcem červený, bude to nejaká muchotrávka. Čiže si dám tak do červená. Super. A vlastne môžem začať maľovať. A zväčšujem a zmenšujem štetec buď pomocou tlačidla F, alebo tu mám rádius, ktorý môžem zmeniť napríklad na 20, keď budem potrebovať menší, po prípade Strange. Silu tej farby môžem tiež zmenšiť. Na chvíľu si dám teraz rádius väčší, aj Strange si dám silnejší a vymaľujem si vrch toho môjho hríbika. Môžem si ho celý namaľovať, po prípade takisto by som ho mohol namaľovať aj priamo tu na textúre. Vidíte, že chcem vymaľovať vnútro toho hríbika svetlejšou farbou, takže vyberiem si normálne znova Paint Hard a môžem to maľovať aj priamo tu na textúre. Zmením si farbu. Pomocou X si prepínate medzi jednou a druhou farbou, pomocou klávesy X. Takže teraz si vyberiem takú úplne bielu na tú hlavičku a môžem ju maľovať priamo aj tu. Na tejto textúre. Samozrejme tiež si môžem zväčšovať, zmenšovať štetec. A vidíte, že sa mi to hneď po vymaľovaní prejavilo. Vidíme, že to máme pekne namaľované. Jedna vec, čo nám chýba, napríklad potrebujeme teraz v tej našej muchotrávke urobiť nejaké biele bodky, čiže si zmenším pixely, bielu farbu mám a idem bod. Každá správna muchotrávka má mať bodku, môžem si napríklad silu zmeniť na menšiu a urobím tej našej muchotrávke väčšie, menšie, zväčším si trošku rádius, niektoré väčšie bodky. Nech vyzerá čo najrealistickejšie. Aj pridám Strange. Áno, tak, dobre, super. Čiže priamo som túto textúru už vymaľoval. Vidíte, že sa mi to prejavilo aj tu, priamo na maľovaní. A takto vlastne ja v jednoduchosti dokážem tomu svojmu objektu dať nejaké tvary, nejaké textúry. Čo je ešte dôležité, nezabudnite si vždy túto vašu textúru uložiť. Ak ju neuložíte, tak keď na budúce zapnete tento 3D model, Blender to nebude mať odkiaľ načítať a zase ho nebudete mať farebný. Čiže tu vždy, keď máte hviezdičku pri image, to znamená, že to nie je uložené. Čiže si kliknete na image, dáte save, vyberete si miesto, kde ho chcete uložiť. Mám tu hríb ako PNG ho uložím, save as image a v tejto chvíli si ho už Blender pamätá a už na budúce, keď sa ku nemu dostanem, keď sa ku tomuto modelu dostanem, Blender si ho bude vedieť pekne otvoriť a priradiť. Po prípade túto textúru môžem priradiť aj na hociaké iné objekty. Aj keď tomu objektu trošku zmením tvar alebo vymodelujem nový objekt, už som schopný mu túto textúru priradiť. Dobre, toľko ku základnému texturovaniu. Samozrejme, táto problematika je o dosť hlbšia, dá sa tu robiť oveľa viac vecí, dá sa používať napríklad externý program na kreslenie textúr a potom to len
veľmi jednoducho prepojiť s Blenderom a importovať do Blendera, ale tomu sa pri týchto základných videách venovať nebudeme. Ako hovorím, možno v budúcnosti pri ďalších videách tomu venujem nejaký čas. Takže toľko ku materiálom a ku texturovaniu a na budúce už sa pozrieme na niečo a vysvetlíme si niečo, čo sa volá modifikátory. Ako vždy, dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a vidíme sa na budúce. Ahojte!